Čo je vzkriesenie? Odpoveď z Biblie. Slovo, ktoré sa v Biblii prekladá ako vzkriesenie, pochádza z gréckeho slova anastasis, čo znamená opätovné vstanie. Človeku, ktorý je vzkriesený, je vrátený život a je tou istou osobou ako pred smrťou. Hoci slovo vzkriesenie sa nenachádza v hebrejských písmach, často nazývaných Starý zákon, myšlienka vzkriesenia sa v nich nachádza. Napríklad prostredníctvom proroka Hozeáša Boh sľúbil: Vykúpim ich z ruky Šeolu, získam ich späť zo smrti. Hozeáš 13.14. Kde budú žiť vzkriesení? Niektorí ľudia budú vzkriesení do neba a budú tam vládnuť ako králi spolu s Kristom. Vzkriesenie týchto ľudí sa v Biblii označuje ako prvé vzkriesenie a skoršie vzkriesenie. Oba tieto výrazy naznačujú, že má nastať aj ďalšie vzkriesenie. Toto vzkriesenie bude na zemi a bude sa týkať drvivej väčšiny ľudí. Kto bude kriesiť ľudí a ako? Moc kriesiť mŕtvych dal Boh Ježišovi. Ježiš vráti život všetkým v pamätných hrobkách, pričom opäť budú mať svoju jedinečnú osobnosť a spomienky. Ján 5, 28 a 29. Keď je niekto vzkriesený do neba, dostane duchovné telo. Tí, čo budú vzkriesení na zem, dostanú hmotné telo, ktoré bude zdravé a v bezchybnom stave. Kto bude vzkriesený? Podľa Biblie nastane vzkriesenie spravodlivých i nespravodlivých, Skutky 24.15. K spravodlivým patria bohabojní ľudia, ako Noach, Sára a Abraham. Nespravodliví sú tí, ktorí nežili podľa Božích noriem, pretože nemali možnosť sa o nich dozvedieť. No keď zomrie niekto, kto bol taký skazený, že by sa už nikdy nezmenil, nemá nádej na vzkriesenie. Takíto ľudia nikdy nebudú opäť žiť. Kedy nastane vzkriesenie? V Biblii bolo predpovedané, že vzkriesenie do neba má nastať počas Kristovej prítomnosti, obdobia, ktoré sa začalo v roku 1914. Vzkriesenie ľudí, ktorí majú žiť na zemi, má nastať za Ježišovej 1000-ročnej vlády, keď bude zem pretvorená na raj. Existujú opodstatnené dôvody veriť vo vzkriesenie? Áno. V Biblii sa detailne opisuje 9 prípadov vzkriesenia a každé bolo potvrdené očitými svedkami. Zvláštnu pozornosť si zasluhuje vzkriesenie Lazara, lebo ten bol mŕtvy 4 dní a Ježiš ho vzkriesil pred očami celého zástupu. Ani tí, čo Ježiša nenávideli, nemohli poprieť, že sa táto udalosť naozaj stala. Preto plánovali, že zabijú Ježiša i Lazara. Z Biblie sa tiež dozvedáme, že Boh je schopný vzkriesiť mŕtvych a že to túži urobiť. Keďže jeho pamäť nemá obmedzenia, pamätá si všetky detaily o každom človeku, ktorého chce vzkriesiť, a nič mu v tom nezabráni, lebo je všemohúci. Teda Boh dokáže vrátiť mŕtvým život a aj to chce urobiť. V súvislosti so vzkriesením, ktoré má nastať, sa v Biblii o Bohu píše: Zatúžiš po diele svojich rúk. Jób 14.15. Mylné predstavy o vzkriesení. Bežný názor: pri vzkriesení sa duša opäť spojí s telom. Skutočnosť. V Biblii sa uvádza, že duša je celý človek, nie niečo v jeho vnútri, čo prežíva smrť tela. Keď je človek vzkriesený, nedochádza k opätovnému spojeniu tela s dušou, ale je znovu vytvorený ako živá duša. Bežný názor: niektorí ľudia budú vzkriesení a hneď na to zničení. Skutočnosť. Biblia hovorí, že tí, ktorí konali zlo, budú vzkriesení na súd. Ján 5.29. No súdení budú na základe zlých skutkov, ktoré budú páchať po vzkriesení, nie ktoré páchali pred ním. Z čoho to vieme? V Biblii sa píše: kto zomrel, je zbavený hriechu. Rimanom 6.7. Teda ľudia, ktorí sú vzkriesení, majú čistý štít. Ak však po vzkriesení nebudú poslúchať Božie príkazy, ich mená nebudú zapísané do zvitku alebo knihy života. Zjavenie 20, 12 a 13, ekumenický preklad. Bežný názor. Keď bude človek vzkriesený, dostane presne to isté telo, ktoré mal predtým.
Skutočnosť? Po smrti sa telo človeka väčšinou úplne rozloží. Čo je vzkriesenie?